Kairos, podcast venovaný tajomstvám viery, Svätému písmu a cirkvi. Vitajte pri počúvaní tohto môjho podcastu. Volám sa František Trstenský a som spišský diecézny biskup. 226. časť. Deň posvätenia kňazov. Milí priatelia, drahí bratia a sestry, dnes chcem rozprávať o aktivite, ktorá nie je až tak známa v rámci jubilejného roka medzi Božím ľudom. Totiž je to Deň posvätenia kňazov. Na našich stretnutiach sme si uvedomili, že kňaz je ten, ktorý veľa dáva. Pôsobí vo farnosti, spovedá, slávi sväté omše, vysluhuje sviatosti, máva náuky, pripravuje sa na homílie, príhovory, pobožnosti. Stretáva sa s ľuďmi v kancelárii, pozývajú ho, aby im poradil. A v tomto všetkom sa aj my pýtame, že potrebuje odniekaľ aj čerpať posilu. Preto sme sa rozhodli, že raz do mesiaca sa ako kňazi po jednotlivých dekanátoch stretneme, aby sme sa spolu modlili, aby sme spolu uvažovali, aby sme spolu chválili Pána Boha, aby sme diskutovali, rozjímali, rozprávali sa o našom kňazstve. Spišská diecéza má 14 dekanátov. Dekanát je niečo ako okres. To znamená, je to istá územná jednotka s istým počtom farností a tú prácu vo farnostiach usmerňuje, moderuje dekan. A takýchto dekanátov a dekanov máme 14. 4-krát do roka sa ako biskup stretnem so svojimi kňazmi na stretnutiach, ktoré sa nazývajú rekolekcie, ale tam ide o také väčšie zhromaždenia. Napríklad Orava, to sú 4 dekanáty, to je zvyčajne pondelok. Liptov, to sú 2 dekanáty, Ružomberok a Liptovský Mikuláš. Pre úplnosť sa vrátim k Orave, že to sú dekanáty Trstená, Dolný Kubín, Zákamenné a Námestovo. Potom v stredu to bývajú podtatranské dekanáty, to je Kežmarok, Poprad a Spišský Štiavnik. Štvrtok je to, povieme, Dolný Spiš, to sú dekanáty Levoča, Spišská Nová Ves a Spišské Podhradie. A v piatok sú to Horný Spiš a to sú dekanáty Stará Ľubovňa a Spišská Stará Ves. No, ale na tieto dni posvätenia kňazov som poprosil dekanov, aby tie spoločenstva boli menšie a tak sa raz do mesiaca v rámci tých menších dekanátov, ktorých je 14, kňazi stretávajú spolu, aby sa spolu modlili. Moderuje si to, usmerňuje si to ten dekan, že sa stretnú buď do poludnia, popoludní, podvečer. Nie je to pracovné stretnutie. Je to duchovné stretnutie. Začína sa to napríklad adoráciou v kostole, modlitbou liturgie hodín alebo posvätným ružencom. To je prvá časť, ktorá je v kostole. Potom sa presunie najčastejšie na farský úrad. Tam sa pokračuje druhou časťou. Vždy tam zaznie katechéza, ktorú som pripravil. Na každý mesiac je istá téma. A pripravil som to tak, že kde môžem, tak prídem osobne do toho dekanátu na to stretnutie kňazov a tam to predniesiem, prečítam. Ale vždy aj nahratá tá katechéza na videu a kňazi ju takto si môžu pozrieť a vypočuť. Po skončení tejto katechézy, ktorá má 15-20 minút,
je medzi kňazmi diskusia na tú tému, rozhovor, také zdieľanie sa, čo ich oslovilo. Sú tam pripravené otázky, ktoré ten pán dekán alebo poverený kňaz s tým spôsobom predkladá. Je to v takej slobode. Môžu byť aj iné otázky, iná diskusia. A potom ešte nasleduje spoločná modlitba. Buď, ako som povedal, aj na záver, že to môže byť ruženec, alebo nejaká korunka Božieho milosrdenstva, alebo desiatok ruženca, liturgia hodín. Čo je cieľom týchto našich stretnutí? Dôvodom je to, aby sme sa my, kňazi, naučili stretávať opäť, aby sme sa my, kňazi, nebáli hovoriť o duchovných veciach nielen veriacim, ale aj medzi sebou. Niekedy je to taká ťažkosť, že vieme sa rozprávať o farnosti, o veriacich, vieme sa rozprávať aj o športe alebo o tom, čo sa deje v spoločnosti. A keď sa máme zdieľať o tom živote kňaza, o radostiach, starostiach, o tom, ako ja prežívam môj duchovný život, tak tam sme ticho alebo zmeníme tému. Ale je to veľmi dôležité. Preto raz do mesiaca, už podľa toho, ktorého dekanátu, deň posvetenia kňazov. Táto myšlienka prišla a prevzali sme ju od pápeža Benedikta XVI, ktorý tak prosil, aby sa v diecézach konali takéto dni posvetenia kňazov. Počas roka to nechávame na tých pánov dekanov, ako sa dohodnú s kňazmi, že ktorý ten deň je vhodný, aby sa kňazi stretli už vzhľadom na povinnosti, vyučovanie náboženstva, povinnosti vo farnostiach. Ale v rámci celého roka máme jeden deň, keď v ten jeden deň rovnaký sa to stretnutie v tých dekanátoch koná naraz. A tento rok to bude 26. jún. Že v ten deň sa v tých 14 dekanátoch stretneme tak spoločne, tí kňazi okolo svojho dekana, aby sme sa spolu modlili, rozjímali, chválili Pána Boha. Tak aj porozprávali o duchovných veciach. Umyselne som chcel tento podcast venovať tejto téme, aby ste aj vy ostatní vedeli, že aj my, kňazi, potrebujeme čerpať duchovnú posilu. Ani my nie sme studňa bez dna, ale potrebujeme načerpať z prameňov, ktorým je Ježiš Kristus. Potrebujeme sa obnoviť v tom našom kňazskom povolaní. A tie témy, ktoré ja prinášam kňazom, sú naozaj rôzne. V januári som im hovoril a sme si tak uvažovali o otcovstve kňaza, duchovné otcovstvo, veľmi dôležitá téma. Aby kňaz bol otcom so všetkými tými vlastnostiami, ktoré odrážajú to Božie otcovstvo. Prvý krok je, aby som ja ako kňaz precítil, že Boh je pre mňa otcom, že to kňazstvo je naviazané, že som milovaný syn v tom kňazstve, že Boh si ma povolal za kňaza už od večnosti, mal ma vo svojom pláne spásy, počítal so mnou. A keď aj prídu situácie ťažké, náročné, tak Boh toto povolanie nezmenil, neodvolal. A z toho potom som tak pozbudzoval mojich spolubratov, že aké je dôležité, aby sme boli duchovnými otcami pre našich veriacich, otcami. To je dôležité. Učte a pomáhajte to aj nám, že veriaci nepotrebujú kamaráta, a to majú. Nepotrebujú manželov, manželku, lebo to majú vo rodinách. Priateľa, lebo to nájdu, spolužiaka. Alebo parťáka do športu. Áno, veď aj kňaz ide do spoločnosti a tak ďalej. Ale potrebujú vidieť, kňaz je náš otec v tom prístupe, v tom vystupovaní kňaza. A teraz vo februári je téma ťažkosti kňaza. Veľmi tak pravdivo pomenované, ako je osamelosť, nepochopenie, napríklad zo strany farníkov alebo zo strany spolubratov, kňazov. Z toho prichádzajú tiež zranenia,
ťažkosti, osamelosť. Alebo tak napríklad zámena kňazstva za koníček, hobby. Že hobby, koníček je dôležitejší ako moje kňazstvo, že kňazstvo je tak akoby len prívesok pri tých mojich rôznych iných aktivitách. Milí priatelia, spomínam to preto, že chcem vás naozaj prosiť, aby ste sa modlili za nás kňazov. Aby ste sa modlili za svojho kňaza. Za svojho pána farára. Za svojho pána kaplána. Za kňazov, ktorí sú v vašej farnosti. Veľmi tak pravdivo hovoríme, že aj my kňazi máme svoje ťažkosti, ktorými sa boríme. Tak ako vidíme, že tie ťažkosti prichádzajú do života každého jedného z nás. Preto potrebujeme pomoc, podporu, modlitbu, obety, uistenie, také duchovné. Pomôžte nám, kňazom, aby sme boli kňazmi. Aby sme robili to, čo máme robiť. Boh nás povolal, aby sme boli kňazmi. Pomôžte nám to plniť. Boh nás nepovolal, aby sme boli murármi, staviteľmi, aby sme boli zabávačmi, aby sme boli športovcami. Ak to kňaz dokáže, tak je to pekné, je to užitočné, hodnotné, ale potom máme na to pastoračné rady, hospodárske rady, rôzne spoločenstva mladých detí. A tá prvá úloha je, aby kňaz bol kňazom. Preto vás veľmi prosím za modlitby, za podporu. Aj za také možno vyjadrenie, pán farár, ďakujeme, že vás máme, že ste kňazom, že slúžite pre Boží ľud, že nám vyslujete sviatosti, že sa za nás modlíte, obetujete, že sa spolu s nami modlíte, že nám vysvetľujete Božie slovo, že nám vyslujete sviatosti, že nás aj napomínate, aj usmerňujete, lebo je to dôležité, aby to povedal kňaz. Kto iný, ak nie kňaz, má ohlásiť Božie slovo. Kto iný, ak nie kňaz, má hovoriť o Božích zásadách, princípoch. Preto vás možno aj týmto spôsobom chcem pozbudiť. Poďakujte kňazovi za jeho kňazstvo. Poďakujte kňazovi za to, že je kňazom. Uistite ho, že modlíte sa, aby bol kňazom, aby naplňal to povolanie, ktoré on prijal, ktoré počul, ktoré sa zrodilo v jeho srdci, v mojom srdci, na ktoré som odpovedal, keď som šiel za kňaza, keď som prijal kňazskú vysviacku dobrovoľne, s láskou, rozhodnutím slúžiť. Tak ešte raz ďakujeme my, kňazi, za vaše modlitby, za vašu podporu. Prosíme, ďalej sa modlite za nás, aby sme boli kňazmi podľa Ježišovho srdca. Ďakujem, že ste počúvali tento môj podcast. Teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Sledujte aktivity spišskej diecézy na web stránke www.kapitula.sk alebo na sociálnych sieťach našej diecézy.